nám podělej. Tak kde je ten tvoj krásavec? Zmizel. Tak jak ty? A je aspoň taky krásný jako ty? Myslím, že hej. Muž roka. To bude velké, epické. Miss Nuda zrušili promenádu v plavkách. Prosím? Hej, ženy pripravujú environmentálne a ľudskoprávne projekty, budú súťažiť v gender kvíze a majú novú disciplínu. Ženská sila. Klasická miss je ponižujúca. Povedz mi, ty si sa cítila ponižene? Ja som sa cítila jak bohyňa. Ja som to vlastne trochu cez toho chalana chcela zažiť znovu. Hej, ale tak videl som tie fotky, tak bol trošku oplácaný, akože tak je to Róm, no. Tak ty sa nadržiaval, ale tak vieš, no, aj tebe sa nadržiavalo, ale tak to by aj tak by to nevyhral, nevyhral. Je to osobnosť a neutešuj ma. Ja len, že na mužovi roka tá promenáda v plavkách bude. To co je za logiku? No to je vaša logika. Áno, vaša ženská logika! Kto sa teraz nemôže hovoriť? Nová totalita. A ja som sa chcel prihlásiť. Pozri. Toto je dobré. Toto není dobré. Som starý. Nadoch? Števo. Aj. Števo, si v robote? Hej, už mi padla. Idem domů. Na zajtra mám ešte pripravený taký projekt pre Zeci. Dáco jak finančná gramotnosť. Také prekvapenie. No a... Čo si mi chcela vtedy povedať? Ale znáš co, Števo. Dado išiel domů, zdal to. Čo? To nemyslíš vážne? Čo nemyslím vážne? No ale však to je super správa. Teda myslím, že prídeš domů. Vieš čo, prepáčim ti, že ti ani trochu nezáleží na tom, že mi konečne proste na niečom záležalo po dlhej dobe. A hlavne ešte, však to boli peniaze. Keď si chceme založiť rodinu, potrebujeme nejaké peniaze. Založ ho. Založ ho. Ivetka, no tak. Ja sa o nás postaram. Zoberiem aj babysitting možno. Čože? Meco si ma obľúbil, jeho rodičia idú zajtra na poľovnícky. Bál, tak mi povedali, že či by som ho postrážil. No, stiahol som už aj dajaké filmy pre predškolákov, Karate Kid a tak. No a kedy prídeš? Sa teším na teba už, ak sanky v lete. Neviem, asi zajtra, alebo teda pozajtra, keď máš to stráženie, hej? Tak čau. Ty chceš domov? Neviem. Dievča, ale ty patríš do väčšieho sveta, jak je Trebišov. Čo, pozri, prišla som o dieťa, prišla som o modela, nič si neviem udržať. Tak bývalé modelky robia rôzne kampane pre emancipáciu žien, ja neviem, kurzy sebaobrany, sebavedomia. A co? Však normálna žena si zná ubraniť sama, nie? Nepotrebuje nejaký kurz. Dievčatá ako ty idú dnes príkladom. Však aj témy, rozumieš, sa zmenili. Reklama na jar už je o tom, že dievča nemá umývať riad. A nemá stáť za sporákom. Ja by som jar chlapovi do ruky nedala. Sandra teraz v Kanade založila novú organizáciu pre sebavedomie žien. Sandra? No hej, nabúkali nejaký hokejista, tak je tam. A čo tam robí akože nejaké kampáne ona, hej? No áno, hej, ide o nejaký väčší rešpekt pre ženy, hlavne lesbičky. Každá žena si má splniť svoj sen, tak sa jej ozvi. A čo si ja môžem plniť, vieš? Ja rada luxujem, ja rada umývam riad. Mám to najradšej na misionára. Mám rada chlapov s jazvami. Jaký si ja môžem plniť sen, vieš? Vieš, čo som robila teraz? Čo? Klamala. Ja, že nejakú kampaň. Vysiera ma umývať riad. Vysiera ma luxovať. Máš pocit, že ja som žena, ktorá to má rada iba na misionára? Ne, to nemám, prepáčte. Tak daj, prosím ťa. Mám pokrk chlapov s jazvami. Odišla by som z Trebišova najradšej. Neviem, žiť niekam. Do Ameriky. Abo aspoň do Košicov, no.